dobre, Rebečka píše. No. Zobrať si okuliarky, treba na no, dceru z očku polož. A písať. Tak je dedo, no. Ako detko lúčky križovku, no, Lukáš píše a ako pozera z lupou. No, ako sa pozera, no, tak sa pozera. Tak, aj na očko sa dá, tak. Tak sa pozera.